Máme muža, 40 dní. Má amputovanú ľavú ruku, ale nesieme ju v chladiacom boxe. Má narazený hrudník, má suspektný pneumotorax a zlomené predkolenie. Dobre, máme voľného baloga? Zistím. V tom autobuse boli asi aj jeho deti, lebo keď sme jeho nakladali, tak kričal za nimi, bol v šoku, ale nevieme, kde sú, či prežili a koľko ich je, boli tam odrezané hlavy po zemi. Málo kto to prežil. Dobre, rovno na sálu poďme. Chudák, to je strašné. Ďalšia krehká duša? Pane Bože, asi som sa vo vás mýlila. Vám čo dnes je, pani primárka? Nič, ale sa nerozplývam nad každým prípadom, aký je strašný. Prípad ako prípad, nie? Vy ste neskutočne krutá žena. Som aká som, iná nebudem. Baloga mi pošlite na sálu, padavky nechcem. Balog ide, Gretka ďalší.